Ideš, bude nám. Vitali Demenevi 17.3. Open RX verzione. Kilos bar. 43 kilos. 43 kilos. 61. 51 kilos. 51. 61, ne? 61. 61, 61. I'm sorry. 61 kilos. Vieš čo? Potom, keď budem robiť zase s touto, tak toto tu priložíš po 40-ke. Tak budeš 83, hej? Dobre, dobre. Začínaš, čo ešte bariš. Počkaj, nastavím video. Alebo... Ale jak, poď si to ty nastaviť, Víťobu. Neviem, jak si to mal... Dobre, môžeš ísť tam. Čo za prešenie také? No. Dobre. Thank you.
Na 43. Oj Vičo. Oj Vičo. Naser sa. To je ono, a čaj! Pojď, pojď, stíhaš! Ty
49. 49, 45. Poď, 30. A buď posledný, buď! Poď, mi ťa dážu. Petnásť, desať, päť, tri, dva, jedna. Jak si skončil? Posledný peň mi chýbal snečen. Za 60-kou?